Zdravím vás, dámy a páni, vítam vás pri dielu na Clash Royale. Dneska som sa rozhodol hrať a vyhrávať. To sa rimuje. Moja úloha je sa dostať do arény 8. No, hlavne sa to snažím. Sa pokúšam dostať. No ale mi to nejako sa nejde. Teraz tam toto. Tam Minion Horde. Tam do Wizarda. Dobre, lidi Barbar niečo uberú. Dosť ubrali. Minion Horde majú formáciu útočnú, ale tiež niečo uberú. A dosť ubrali. Giantika, Skeletonika si semka dáme. Pekne. Giant Skeletónik ideš. Ja mu verím. Dobre. Verím mu. Ty vole, to koľko má HP, tá jeho väža, dobre. Oklameme ho takto. Dávam na druhú väžu s skeletonárami. Prečo mi tam dal toho Dark Princa? Jop, taberka dole. Mini Peka. Versus Valkyrka. Kto vyhrá, Valkyrka či Mini Peka? Vyhral jeho, pretože tam možno mal pomoc hlavnej väži a tej malej Hogrider. Dvaja Hogridery. Môj bude lepší. Ty či väžu? Je to áno? Odpoveď? No. Je to odpoveď ne. Jak nešiel väžu nakoniec. Ďalší Hogrider. Lenže moji barbarianíkovia vyhrajú. Fireball. Jo. Dobrá fireballka. Eliti, barbariani idú. Áno. Pekne, Elite Barbarian. Giant Skeletonik. Je po inej strane ako Minion Horde, že si ho všimli. Ale nie všetci. Musíme ochraňovať teraz hlavne väžu. Ochraňujeme väže. Ochraňujeme. Mini Peka ide. Semka ide Hogrider, Electro Wizard. Takto nakoniec si to tam neslušne dávať. Fireball. Boom. Áno. Pekne. Elite Barbarianos. Ako nos. Idú. Elite Barbariani. To dajú. Áno. Dobre, Elite Barbariani, dobre, že vás mám. Tak, ideme pokračovať ďalej. Druhé víťazstvo. Ako si mohli všimnúť, som vám to už nepovedala, môžem si hrať konečne, že aj turnaje. To som rád. A takže to bude znamenať, že budem aj natáčať nejaké diely. A uvidím, ako sa mi bude dariť. Wi-Fi na mňa hapruje. Nie je možné. Dobre, ideme pokračovať ďalej. Po dvoch víťazstvách ideme ďalej. Nejaký Gigino, Ino. Kláne nejaký Giovanna Grandanata, či čo to tam je. Hogrider a Minion Horde. A tam hodil Goblin Barrel. Minion Horde, on tam má princesku. Ty brďo, čo dáme na princesku? Neviem. Už. Skeletonárny, Mini Peka. Bude dobré kombo. Ide dobré kombo do boja. Mini Peka, Skeletonármy. Zničia väžu. Zničili ju. Giant Skeleton. Mini Peka ešte si udri. Áno, Mini Peka. Dobrá Mini Peka. To mi to vyplatilo. Pum, pekný Giant Skeleton. Fireball. Trafím sa. Jo, som presný. Tak. Teraz tam dáme Minion Horde, lebo potrebujeme obraniť. Dobre. A Skeletonármy. On tam dal tú princešku pošahanú. Princeska. Chcípne. Áno, chcípla.
OK. Takže počkáme si. Tam dám minipeku. Minipeka, ideš. Nevšímaj si nič naokolo. Ani toho hlupého knajta. Ti nič nespraví. Bizard. Vyhrať skeleton. Ne! Už tu strácam nervy. Edit barbariáni. Idú. Uberú veľa HP. Fireball. Jeden prežil. Minipeka ide. Je kombo. Minipeka. A Minion Horde. Do boja. Áno, áno, áno. Tak toto snad není možné. Rýchlo tam musíme niečo dať. Fireball. Boom. Minion Horde. Ty vole. Hogreder. Dobre, princeska dole. Nie, Hogreder. Ani si neudre. Bizard. Dobre. Ne, Barbaren. Áno. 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 Minipeka. Minipeka, ideš. Ne. Zabrčic. Idete. Hogreder. Boom. Boom. Fireball. Boom. Hogreder. Wizard. Giant Skeleton. Idete. Skeleton Army. Nemôže. Idete. To nestihnem. Len tá bomba nestihne buchnúť. Stihne. Áno! Ja som to vyhral. 2 sekundy do konca som vyhral. Jo. Som dobrý. Vyhral som. Jo, dámy a pánové, tohle bude z dnešního dílu všechno. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, po prípade odber. Ja sa budem tešiť, ak mi do odberu do komentárov napíšete, čo mám natočiť. Classic Challenge. A budem rád, ak mi dáte ďalší odber a like. Ďakujem a teším sa na budúci diel.